Predstavte si, uh, neviem, ak sa volá arachnofóbia, keď sa bojíte mravcov, takže ak by mal niekto mravcofóbiu a bál by sa toho, že ho niekedy bude naháňať 5-metrový uh, mravec, chcel som povedať, že vrabec to by bolo tiež desivé, ale mravec asi ešte horšie, tak mám teraz pre vás dobrú spravu, že 5-metrový mravec by takmer okamžite zomrel. Takže stačí, keď si urobíte naskok 10 metrov a on skákajúc do tej jednometrovej výšky by za chvíľku zomrel. Zomrel by jednoducho z takých dôvodov, že jeho telo nie je pripravené na takúto veľkosť. Napríklad by jeho nožičky neboli dosť pevné na to, aby ho udržali po tom, čo ste ho zväčšili miliónkrát v každom rozmeru, alebo neviem, koľko mám rávec.